Dekoment a Svet je aj inde. Takto sú názvy výstav, ktoré sú nainštalované v priestoroch Oravskej galérie. Bohatá expozícia rôznych námetov a techník dokáže osloviť široké spektrum verejnosti. Svoju tvorbu a zároveň aj životnú filozofiu predstavil v Oravskej galérii známy slovenský výtvarník a akademický sochár. Svet je aj inde je názov sochárskych cyklov, pomníkov vo verejnom priestranstve, ale aj komornej plastiky či veľkoformátových obrazov a grafických listov. Metaforický názov hovorí o vyjadrení nádeje, že krása spasí svet. Galéria sa snaží každé leto pripraviť pre návštevníkov zaujímavý titul, a tohto roku padla voľba na akademického sochára Milana Lukáča, ktorý je dlhé 10 ročia už, napriek tomu, že je to čerstvý 50-tník etablovaným autorom. Okrem Lukáča sa svojimi dielami prezentuje aj Igor Faško. Výstava Dekoment ponúka návštevníkovi nezvyčajný obraz reality. Autor komentuje okolie bez toho, že by ho kopíroval. Vo svojej tvorbe nezaprie ani oko architekta. A vlastne ten dekoment potom vylúštime, že keď všetko poprekladáme, rozložíme a svojím spôsobom a svojím jazykom komentujeme, tak zistíme, že v tej maľbe nájdeme salaš, políčka, ovečky, jednoducho svet, ktorý ho obklopuje. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková.